Tak ešte raz krásny večer prajem. Ďakujem veľmi pekne, že ste sa tu toľky dnes zišli. Téma ženského zdravia je veľmi horúca a populárna a preto sme sa vlastne rozhodli, že túto tému prinesieme aj online. Tak len tak na začiatok, aby ste vedeli, kto som, čo som, tak volám sa Zuzana Slováčková. V tých pozývacích materiáloch už toho bolo viacej napísané. Ja vám skôr poviem o tom, ako som sa dostala v skratke k viede, pretože ja si myslím, že toto by ste mali vedieť, prečo som vlastne tu a prečo vám tu dnes rozprávam. Asi pred 2,5 mesiacmi ma vlastne oslovila moja kamarátka, kolegyňa z bývalého projektu Ingridka Kolárová, ktorá mi predstavila v podstate produkty. Tým, že ja som už po nejakom období a dosť veľkých zdravotných problémoch prechádzala ťažším obdobím, tak ma tieto produkty zaujali, pretože ja som vždycky bola zameraná práve na to ženské zdravie a v posledných mesiacoch, asi rok a pol, som mala ako keby taký výpadok nástroja tých produktov, s ktorými som mohla pracovať. Takže ja som bola veľmi nadšená tým, že takéto produkty tu sú a ja som sa vlastne hneď pýtala práve na tieto vložky. A ja popri tom, ako vám budem rozprávať dneska tú prezentáciu, tak popri tom vám poviem aj nejaké tie moje osobné skúsenosti. A toto je len tak na úvod, aby ste vedeli, že mňa vlastne tie veci oslovili. Bola som nadšená, pretože ja milujem technológie a dlhodobo sa venujem aj tradičnej čínskej medicíne a je to tak nejak ako ruka v ruke. Takže keď som videla tú kombináciu, tak som si povedala, že wow, tak o tomto musím niečo viacej vedieť. Začala som sa o to zaujímať, objednala som si prvé produkty, z ktorých som bola samozrejme opäť wow. A tak slovo dalo slovo, ja som vlastne s tým začala, a vlastne som začala spolupracovať intenzívne so spoločnosťou Vieda. Tak a teraz, keďže už viete, kto som, čo som a odkiaľ som sem prišla, tak ja zazdielam obrazovku, kde mám vlastne pre vás pripravenú prezentáciu. Určite na konci tohto webinára ešte Oksana dá slovo na nejaké tie otázky. Prejdeme si celú tú prezentáciu a potom by sme pokračovali, prípadne ak budú nejaké otázky. Tak, ja sa vám teraz chovám. Len mi prosím vás dajte vedieť, či všetko vidíte, či je všetko OK. Áno. Výborne. Takže vítajte na webinári. Tak ako som avizovala, je to vlastne téma ženského zdravia a intimity. A budeme sa dnes rozprávať vlastne o rizikách, ktoré prinášajú klasické vložky a tampóny. Tak. Z čoho vlastne vznikajú ženské choroby? Vôbec nevznikajú teda náhodou, sú vlastne takou kombináciou viacerých faktorov, ktoré ovplyvňujú rovnováhu tela a hormónov. Je to vlastne taký, vplýva na to teda životný štýl a strava, rôzne hormonálne zmeny, stres a psychická záťaž. A povedzme si, že toho stresu a psychickej záťaže máme častokrát denne habakuk, prostredie a chemické látky. Tu by som sa pozastavila nad ešte jednou vecou, prostredie. My máme vlastne telo pokryté kožou. Koža je ďalší absorbent vlastne všetkého, čo sa objavuje vo vzduchu, alebo čo si na to natriete, je to náš vlastne taký najväčší orgán čo do plochy. A či si na to natriete syntetiku alebo niečo prírodné, všetko sa to vstrebáva aj cez kožu. Čiže vlastne aj to prostredie alebo tie veci, ktoré používame, či už na seba, alebo v podstate na krémovanie, sprchovanie a tak ďalej, tak vplýva na to, na celý ten náš systém. No a samozrejme veľmi dôležitá je intimná hygiena. Prevencia a podpora zdravia je za mňa základ, pretože je veľmi dôležité sa vlastne starať nielen o telo a mysel, teda respektíve o telo a mysel a je to taký základ pre dlhodobú pohodu a rovnováhu. Aj v tradičnej čínskej medicíne sa hovorí, že vlastne tá
harmónia a rovnováha vlastne v rámci toho nášho tela, našich meridiánov, našich dráh je základom zdravia. Ako náhle sa váhy vychýlia, tak nastáva nerovnováha a tým pádom vznikajú choroby. A čo je veľmi dôležité, na čo je dobre sa zamerať, tak je vlastne vyvážená strava a hydratácia. Určite to podporuje hormonálnu rovnováhu. Keď sme spomínali stres, tak regulácia stresu a dostatok odpočinku. Telo aj hormóny vlastne potrebujú reset a spánok je veľmi dôležitý. A to nie len pri ženskom zdraví, ale v podstate je veľmi dôležitý pre celé fungovanie všetkých orgánov. Na akúkoľvek tému sa budeme baviť, tak vždycky vám spomeniem spánok, pretože spánok vlastne v spánku začína samoliečiaci proces. Vtedy telo môže začať nielen oddychovať, on vlastne oddychuje, ale zároveň sa regeneruje. Podporu mikroflóry a intimnej rovnováhy. Zdravé slíznice, zdravé prostredie tej slíznice vlastne chráni pred infekciami. Ako náhle tam začne nejaký disbalans, tak okamžite cítime proste diskomfort, pálenie, rôzne, aj keď možno len nepríjemné príznaky, ale už je tam nejaký problém. Pravidelnú pohybovú aktivitu, tá vlastne stimuluje krvný obeh a imunitu. Imunita opäť chráni naše telo pred baktériami a tak ďalej, pred vírusmi, to znamená, že takisto podporuje ženské zdravie. A takisto vedomé používanie doplnkov a produktov. Tu by som sa pozastavila, pretože ja za tú moju éru viac ako, a možno, že už aj 13 rokov, kedy pracujem jak s rôznymi výživovými doplnkami, tak s tradičnou čínskou medicínou. A vidím vlastne aj rôznych výrobcov som zažila a vyskúšala. A je veľmi dôležité sa na tie produkty, ktoré vlastne vy užívate, pozrieť, pretože je veľmi dôležité aj ako sa vyrábajú, odkiaľ sú tie zdroje. Je jednoduché nakúpiť nejaké prášky a potom to dať zabaliť. Aj takéto firmy existujú, ktoré si nechávajú, nakúpia si nejaké ingrediencie, potom to dajú napakovať ďalšej firme a predávajú to pod svojou značkou. Čo sa vo viede teda nedieje. To znamená, že je veľmi dôležité aj to, aby ste, ak už užívate výživové doplnky, tak sa pozerajte aj na to, ako sú vyrábané, aké zdroje boli použité a tak ďalej. No a vedome sa vlastne v rámci toho ženského zdravia môžeme postaviť k tomu, že môžeme používať aniónové vložky, kvalitné výživové doplnky, ako som spomínala, alebo šetrnú kozmetiku, ktorá podporuje rovnováhu. Tak, jak som hovorila o vedomom používaní, tak je tu vlastne ten vedomý výber je veľmi dôležitý, pretože a ja som tiež ako pred rokmi, 10 rokov dozadu vôbec netušila, že čo všetko vložky obsahujú a používala som ten najsilnejší kaliber, pretože som mávala veľmi silnú menštruáciu, veľmi nepríjemnú a tak ďalej. A používala som vlastne tie najdrastickejšie vložky, ktoré vtedy na tom trhu boli. A treba si uvedomiť, že každý mesiac vlastne používame hygienické výrobky, ktoré sú v priamom kontakte so sliznicou. To znamená, čokoľvek si na tú sliznicu priložíme, či je to dobré, alebo je to zlé, dostáva sa nám to čo najrychlejšie vlastne do krvi. A by ste neverili, ale už do niekoľkých minút sa môžu chemikálie dostať priamo do vášho krvného obehu. Čiže není to tak, že si to priložím za 3-4 hodiny, to dám preč, že nič sa mi nestalo. Práve naopak, sliznica je veľmi absorpčný orgán, takže je veľmi dôležité vlastne myslieť na to a preto píšem a hovorím o vedomom výbere, pretože vy vlastne určujete a ovplyvňujete svoje zdravie. Áno? No a poďme sa pozrieť aj na tampony, pretože vraví sa, že a mám teda veľmi veľa kamarátiek, ktoré a ja vložky nie, a ja radšej tampóny, lebo to ja by som medzi nohami nevydržala a tak ďalej.
Tak poďme sa pozrieť na to, čo hovorí tradičná čínska medicína na tampóny. Tampóny v podstate zadržiavajú menštruačnú krv. Aj keď ju nasajú, ale v podstate nenasajú všetko a blokujú prirodzený proces očisty. Podľa tradičnej čínskej medicíny spôsobujú stagnáciu energie a toxínov a môžu viesť vlastne aj k bolestiam a diskomfortu. Podľa tradičnej čínskej medicíny menštruácia by mala byť ako prirodzený detox tela, to znamená všetko, čo tam nepatrí, odchádza. Je to dôležitý, je veľmi dôležitý ako voľný tok a priedušnosť. Čiže nechajme tomu voľný priebeh, maternica sa vyčistí a dostávame sa do pohody. Pokiaľ je to telo v rovnováhe, to znamená, že máte vybalancované všetky cesty a nie je tam narušené v podstate niečo, čo by mohlo spôsobiť nejaká choroba a tak ďalej, tak krásne sa vlastne telo dostáva opäť späť do tej harmonie bezmenštruačnej. Podpora harmónie a rovnováhy v tele, vlastne to je tá tradičná čínska medicína, ktorá to podporuje. Hej? A je to vlastne aj prevencia stagnácie a bolesti. Čiže tým, že tampóny to zadržiavajú, a to ešte sa budeme baviť aj o tom, z čoho všetkého sa vyrábajú, tak tradičná čínska medicína je práve tá, ktorá hovorí, uvoľnite to, nechajte to plynúť. A ja len podotknem, že skutočne, keď som pred tými, ja neviem, XX rokmi používala tie najvyššie kalibre vložiek, tak skutočne som mala permanentne 3 týždne v mesiaci som mala zápaly, týždeň v mesiaci som mala menštruáciu so zápalom. Hej, čiže to bolo permanentne do lekárne, čípky, bla, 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 bla. Až kým som nezačala potom vedome sa starať o to, že čo zmeniť a začala som riešiť vlastne to ženské zdravie. Tak sa poďme pozrieť, z čoho sú vlastne vyrábané tie bežné vložky. Keď vôjdete do drogerie, tak ani vás vo sne možno nenapadne, že by mohli byť tieto produkty vyrábané z plastov alebo z odpadov. Skutočne, keď som pozerala na rôzne štúdie, tak som zistila, že dokonca, a dnes nebudem menovať tú firmu, ktorá to tam mala, ale je to dohľadateľné na internete. Myslím, že to bolo v roku 2014, kedy vlastne objavili práve v ich vložkách karcinogénne látky a museli stiahnuť určité produkty z trhu. To znamená, práve to sa jednalo o vložky. A preto hovorím, že vôbec nie sú nevinné, tak nevinné, ako vyzerajú. Čiže obsahujú plast, bielenú buničinu, už len to, že je to bielené, že to bol tam opäť daný nejaký zásah. Sú tam rôzne chemické absorbery, lepidla. Napríklad používa sa technické lepidlo na mnohých vložkách. Predstavte si, že tú vložku nalepíte na nohavičky. Vy to síce odlepíte, na nohavičky vyperiete, ale tá látka, ktorá tam je, ten z toho lepidla vlastne tá chemikália, alebo ako by som to nazvala, tá sa vyprať nedá. To znamená, že keď si to dáte bez vložky, vlastne absorbujete tie látky, ktoré tam boli. No a čo je veľmi dôležité, je, že často sú aj parfumované. Tu by som sa tiež pozastavila. Vlastne, keď máte parfum, tak z veľkej časti sa parfémy predávajú syntetického pôvodu. Syntetika je toxín. To znamená, nič syntetické, čo vôjde do tela, sa nedá prirodzene odbúrať. Ako náhle si dáte do tela prírodnú látku, nejakú bylinku alebo čokoľvek, krásne vojde, urobí užitočnú prácu, odchádza. Syntetika sa tvári, že je užitočná, vojde a neodchádza. Zostáva tam a vznikajú ďalšie a ďalšie rôzne choroby. A toto všetko vlastne môže spôsobovať to podráždenie, zápaly a tak ďalej. Tak. No a povedzme si, tak nejak ako na rovinu, ja si myslím, že každý, kto tu dnes je, bol minimálne raz v lese a možno aj pri mori. A určite mi dáte za pravdu, keď poviem, že v lese, keď idete do lesa, tak to je úplne iná energia. To je krásny vzduch, tam sa dobre dýcha, tam sa človek dočerpá, ako keby tam boli baterky.
A je to z jedného veľmi dôležitého dôvodu, že je tam vysoký obsah záporných jónov. Záporné jóny sú vlastne vitamíny vzduchu pre naše zdravie. A prečo vlastne o týchto záporných jónoch hovoríme? Veľmi dôležité sú práve na tú podporu rovnováhy prostredia sliznic. To znamená, znižujú mieru kyslosti. Dnes pri tom a, interaktívnom teste, ktorý vám vlastne dnes budem ukazovať, sami uvidíte, ako dokáže anión v podstate zmeniť kyslé prostredie na menej kyslé alebo na takéto adekvátne tomu pH sliznice. Pomáhajú uvoľňovať napätie a stres, podporujú pohodu, prídeme do lesa. Ak sa k tomu poddáte, tak je to úplná paráda, vyčistíme si hlavu a tak ďalej. Prispievajú k ochrane proti mikroorganizmom v intimných aj dýchacích cestách. Preto mňa fascinovalo práve to, keď som sa začala spoznávať v podstate produkty Vieda, že oni, ja si myslím, že hádam v každom produkte, a okrem výživových doplnkov teda, majú, produkujú tie záporné anióny. Čož je fantastické, pretože keď si zoberte, či máte okuliare, alebo korekčné vložky, alebo si riešite aktivátor buniek, alebo nosíte vložky, všade na vás v podstate pôsobia tie anióny. A to je presne to, čo my potrebujeme. A teda prirodzené zdroje aniónov sú vlastne, tak jak som spomínala, lesy, vodopády, tam je to je úplne akože extáza aniónov, morské pobrežia, úplne čistý vzduch, plný záporných jónov. Takisto aniónové čipy a turmalín. Vo výrobkoch, napríklad v aniónových vložkách, jemne uvoľňujú tieto anióny lokálne práve na to miesto a tam robia svoju prácu. Niektoré prírodné produkty a doplnky, ktoré vlastne podporujú rovnováhu tela. Budem o nich dnes veľmi v skratke ešte hovoriť. Tak a už sme pri tých našich vieda hygienických vložkách, ktoré vlastne ponúkajú takú komplexnú starostlivosť o intimnú oblasť. Máme 3 druhy, v podstate sú to denné a nočné, ktoré majú 9 vrstiev, takisto slipové, ktoré majú 6 vrstiev. Ja už som 50 plus a napriek tomu, že už teda denné a nočné by som nepotrebovala, napriek tomu si ich kupujem, pretože, a to mám ako skutočne takú tú čerstvú skúsenosť, ja som vlastne zo zdravotných dôvodov, ja riešim plúca stále a tá vykašľovania proste stále nejaký problém. A mne sa spustila ako keby inkontinencia. A ja hovorím, Ježiš Mariano, tak to snad nie, že to je 50 plus pre Boha živého, snad tu nebudem riešiť už tento problém. Tak nejak som prehliadla, že roky letia. A teraz som si vlastne posledných pár dní uvedomila, že mne to prešlo, že ja práve tento problém už nemám. Pretože ja intenzívne používam buď denné menštruačné vložky, alebo keď idem teda na nejakú dlhšiu cestu, alebo slipové vložky bežne, keď proste behám, kade chcem. Čiže aj toto je moja vlastná skúsenosť, že skutočne mi to, ja nechcem ísť do úplne podrobných vecí a neviem, čo sa tam presne vnútri udialo, ale viem, že už tú inkontinenciu nemám v tej miere, ktorej som mala. A to teda bolo veľmi už nepríjemné. Obsahujú absorbent Sumitomo, je to vlastne japonský absorbent, ktorý blokuje tekutinu a zabraňuje úniku. Je to vlastne agar-agar a agar-agar poznáme aj v potravinách. V podstate je to želirujúca látka, ktorá je čiste prírodná. A dokonca, keby ste si dali vlastne tento absorbent z vložky do pohára a vypili to, vôbec nič sa vám nestane, práve naopak pomáha to údajne aj pri hnačkách. Čiže ďalší taký zvláštny efekt zo skúseností našich zákazníkov. Hej. Toto není uvádzané vlastne pri tých vložkách, ale tým, že vlastne sledujem aj skúsenosti vlastne v tej našej veľkej skupinke, tak viem, že takéto niečo je.
Majú vlastne krídelka, ktoré vlastne zabezpečujú pohodlie a bezpečnosť. No a čím sú špeciálne? Majú aniónový čip. Ten je antibakteriálny, protizápalový a inhibuje rast baktérií. Veľmi dôležité. Špeciálny čip so štvorlistkom, v podstate denné slipové vložky, majú antioxidačné účinky. Je tam vrstva tisového dreva, ktorá je, a to je veľká zaujímavosť, a preto hovorím stále o tej prevencii, prispieva k prevencii rakovinových ochorení. Skutočne toto sú veci, ktoré, a to sa dá úplne krásne vygoogliť, táto prevencia je určite lacnejšia ako potom už samotné tie ochorenia. Obsahuje nanostriebro, ktoré je vlastne protizápalové a antibakteriálne a záporné, teda negatívne jóny, ktoré absorbujú zápach, podporujú krvný obeh. Čím sú vlastne výnimočné, zmierňujú menštruačné ťažkosti, podporujú pánvové dno, tak jak som hovorila, a je to naozaj akože osobná najčerstvejšia skúsenosť. Takisto vlastne majú taký termoefekt, dlhé infračervené žiarenie, ktoré sa stará o maternicu a vlastne odstraňuje, trošku som sa preklikla, sekundu. Nie, to som nechcela. Tak ešte raz. Spravedlňujem sa, trošku sa mi to popreklikalo. Takže vrátime sa späť k vložkám. Tak. Ak už by to malo byť v poriadku, trošku som si preklikla share. Čiže vlastne odstraňujú toxiny a zlepšujú spánok. Ďalšia veľmi dôležitá vec. Ja tu totiž to mám prekryté. Tak, dobre. Neviem, či ste o tom vedeli, ale vložky Anion Plus vlastne zaručujú až 12 hodín bezpečnosti. Zatiaľ, čo ostatné vložky by sa nemali nosiť viac ako 18 minút. Ja som zažila už aj niektoré vylepšené vložky, ktoré sa nesmeli nosiť viac ako 4 hodiny. Hej, a to už bol ako strop. To znamená, že ja si myslím, že tieto aniónové vložky sú skutočne prevratným produktom a mala by ich mať vlastne každá žena. Tak, a teraz by sme si mohli urobiť taký test vložiek, kde sa vlastne pozrieme bližšie na to. Porovnáme si absorpciu, priedušnosť, ukážeme, ako vlastne aniónový čip pôsobí na nás v praxi a zistíme, ktoré vložky vlastne udržia suchosť a znížia komfort. Čiže ja si stopnem share, aby som vám mohla teda ukázať priamo na tú kameru. Ja sa vám na chvíľku zase stratím, len vám chcem ukázať, že tu mám pripravené vlastne takto injekčné striekačky so zafarbenou vodou. Je to potravinárska farba, je modrá, pretože ja hovorím, červenú som nechcela, pretože by evokovala krv, žltú zase moč, takže poďme do modrej. Veľmi krásne, kontrastne je vidieť, koľko a kade tečie tá voda. A to je taký ten základ. Priniesla som si vlastne 3 druhy vložiek z dôvodu, že sa to vysiela verejne, tak nebudem hovoriť značku, ale sú to 3 značky, 2 dostupné v drogerii, možno, že ich budete aj poznať, a takisto naše aniónové vložky. Keď sa bavíme o otvorenosti, tak vlastne respektíve o tom uzavretí, tak veľmi dobre vieme, že vložky mávame väčšinou v kúpeľni alebo na záchode. Pokiaľ sa vám takto otvoria tie vložky a nemáte ich hermeticky uzavreté, toto je jedna značka, ktorá sa tvári ako Natur, dokonca to má trošku v názve, nebudem hovoriť celý názov, vyzerá tak aj trošku zelenkavo, takže sa môžeme tváriť, že sme trošku prírodní. Hej, čiže takto sa to vlastne otvorí a už to neviete zavrieť. Celý čas je to vonku. Keď si vyberiem túto vložku,
skôr, jak to vám teda ukážem ten test, tak vlastne na týchto vložkách je zaujímavé to, že vy keď si pozriete tú vložku, tak vôbec není uzavretá. Hej? Myslím, že to vidíte. Že si tam dám normálne prst, to znamená, vôjde tam vlhkosť, keďže ani ten vrchný obal sa nedá uzavrieť, takže vôjde tam pekne vlhkosť. Keď si tú vložku rozoberieme, v podstate akože už vieme, že to nebolo úplne uzavreté a nebolo to chránené, ako by som povedala. Tak, ja túto vložku prilepím na tacku, skôr, jak vám ešte ukážem tie ostatné, potom sa o nich porozprávame. Ďalšou značkou, ktorú som teda zohnala v drogerii, toto je značka, ktorú ja som používala pred 10 rokmi veľmi intenzívne a to je presne tá značka, ktorá mne osobne teda vyhovovala najviac, čo sa týka savosti, ale najmenej, čo sa týka zdravotných problémov, pretože ja som skutočne mala odreniny, pretože ten vrch je skutočne nie je prírodný a no, nebolo to nič príjemné. Takisto, keď som otvorila sáčok, tak vlastne už sa nedá zavrieť, čiže máme to takto otvorené. Posuniem sem. No a poďme sa pozrieť na ten uzáver. Čiže tu môžeme povedať, že veľmi jemne, ale to je taká keby strašne tenká látka, alebo čo to je. Čiže dá sa veľmi jemne otvoriť. Je to síce uzavreté, ale úplne by som tomu nedôverovala v rámci nejakej bezpečnosti voči vlhkosti, baktériám a tak ďalej. Takisto si ju prilepíme. Táto vrstva, keď vám už budem potom ukazovať presnejšie, tak dávam ju do stredu. A potom sú tu anionové vložky v jedle. Ja som si vybrala denné menštruačné, aby sme tak nejak akože približne boli v tých. Pozrite sa na ten uzáver. Ten uzáver je hermeticky uzavretý. Aj keď otvorím tie vložky, viem ich naspäť pekne zavrieť. Hej, čiže vôbec nič sa tam nedostáva. Takže si poďme vybrať jednu vložku. Tak. Ja si ich pre bezpečnosť zavriem, ale keď vám poviem, že kľudne mohli byť otvorené, mi uveríte. Pretože takto, keby som ju vložila do pohára s vodou, ja ju vytiahnem a je suchá. Pretože, a ja vám ukážem prečo. Ono sa to síce vyzerá, že to není uzavreté, ale pozrite sa. Teraz som otvorila celú tú vložku a ak si pozriete ten, ja sa to snažím tak ukázať, aby ste to videli. Je to hermeticky uzavreté. Hej? To znamená, až teraz vlastne sa dostávame k vložke, ktorá je teda už na omak veľmi príjemná. Opäť si to prilepím. Tak, ukázala som vám, že máme injekčné striekačky s vodou, takže ja vás teraz nahnem, aby ste videli tieto vložky a ja vás poprosím, aby ste mi len dali vedieť, či to vidíte v poriadku. Či Áno, vidíte? áno. Super, výborne. Tak dúfam, že budete Vidíme. mať taký zážitok, ako keď robíme naživo. Toto je vložka Vieda. Vidíte, tu je vlastne taký ten krásny čip. Toto je tá jedna značka, ktorú som ja nosila predtým. A toto je tá, čo sa tvári ako prírodná. Aspoň chvíľu. Tak. Na omak, škoda, že nie ste naživo, ale na omak, táto je taký zlatý stred, by som povedala, není úplne bavlnená, úplne príjemná, ale není taká draplavá, jak táto, pretože táto je úplne, to cítim, plast, hej? Úplne plastový povrch. Ja som si pripravila 6 takýchto injekčných striekačiek po 20 ml, takže mám pripravených 40 ml do každej jednej vložky. V každom prípade každá vložka by mala absorbovať minimálne 50 ml, tak aby ste boli v komforte. Tak poďme na jednu.
Ja neviem, či to vidíte. Ja okrem toho teda, že videli ste, že som ju čerstvo otvorila. Ach, táto so mnou vôbec nespolupracuje. Zatiaľ už začala mierne sať. Hej, to znamená, že ak by sme krvácali, tak toto vôbec není ideálny, ideálny stav. Ale no, keďže mi tu stojí tá voda, vidíte to, tak ja pôjdem na ďalšiu vložku, nech sa to trošku ako vsaje. Toto je tá najviac reklamovaná, najviac ako keby používaná. Túto som používala práve kvôli tej vsavosti, že teda ako vidíte, relatívne dobre saje. Hej? Tak, do nej skúsime dať aj druhú 20, pretože vidíme, že saje. Takže ešte jedna 20. Tak to nám to pekne vyzerá, že pekne absorbuje. Áno. Ale keď si to zoberieme, vlastne tuto je len 20, hej? Tu ešte pridáme. By som bola rada, keby sa to trošku vsiaklo. Uh, tu vidíte, že máme 40 a až to vidíte na tej kamere, ako vlastne tá voda tam v tom sa pretláča naspäť. Skúsime dať do prvej ešte 20, aj keď sa trošku obávam, či to vôbec zvládne, ale tak niečo sa tam deje, ona sa už tá prvá vrstva si prerazila, takže to trošku absorbuje. Tak, máme aj tam 40 a poďme na viedu. Vieda vlastne takto má krásne v strede čip a teraz poďme. Dúfam, že to dobre vidíte, ako sa vlastne krásne vstrebáva tá tekutina. Tak, prvá 20 je tam. A ešte poslednú 20 dáme. Tam je vidieť na tej vložke, že ona vlastne ako keby puchne, ale vyzerá to tak, že neprepúšťa späť. Hej, že si to pekne absorbuje vo svojom vnútri. Takže necháme ich takto ešte trošičku absorbovať, ale už na ten prvý omak, hej, tuto máme úplnú vodu, tuto máme tiež úplnú vodu a to sme ich dali skôr, hej. A tuto cítim, akože zatiaľ ešte výrazne, no, v princípe suchú, hej. Keby som to takto mačkala, vidíte, nejaká žiadna voda je tam vnútri, práve ten agar, ktorý zadržuje tú, tú tekutinu. Keď si zoberieme ďalší taký test, tak si môžeme dať takto servitky. Dáme si jednu, dáme si druhú a dáme si tretiu. Hej? Tuto poďme tak, že dvomi prstami. Vidíte sami, čo to spravilo. Tuto dáme dvomi prstami. Jedným. Vidíte sami, že tá voda ide späť a to boli oveľa skôr. A tuto môžem dať aj celú ruku. A dokonca, keby som pritlačila, tak skutočne len veľmi jemne, respektíve, lebo sme tam nechali málo, ale je to v princípe skoro suché. Hej? Čiže je to úplne, úplne o niečom inom. Toto je jeden taký vizuálny test. Ako vidíte, suchosť, respektíve absorpcia týchto vložiek je extrémny rozdiel. Poďme sa pozrieť, z čoho je vyrobená vrchná vrstva. Ja si to tu skúsim takto tú vrchnú vrstvu odtrhnúť. Je veľmi ťažko z tejto natur.
ale ide. Ale tu je cítiť proste aj ten plast. Je to cítiť, že aj ten povrch není úplne stav ideál. Veľmi ťažko sa to trhá. Tak, tu môžete vidieť vlastne, a, ako sa to naťahuje. Není to vôbec, a, no je tam cítiť, že to není úplne prírodná záležitosť. Poďme na druhú vložku. Tu to tak nejak musíme trošku, no tá je čisto za mňa plast, ale poďme sa na to pozrieť. Tuto vnútri vidím ako keby taký gel. Hej? Až je to vidieť na tej kamere. Je to taký gel pod papierom. Tuto to vyzerá ako nejaká buničina, čož mi nepríde ako savé. A vrch, pozrite sa na to, ako to je vidieť, že to je guma alebo plast. Hej? Že je to, jak sa to naťahuje. Tak a teraz sa poďme pozrieť na vieda vložku. Toto je krásne jemnúčko, jak papier. Vidíte sami, veľmi jednoduchá záležitosť. Hej, keď to odokrieme, tu je taká želatina, je to agar-agar, ktorý vlastne absorboval a nepustil tú vrstvu. A keď si vezmeme úplne tú hornú vrstvu, tak to je úplne papierik. Tak vidíte tu tie kraje. Proste to je nádhera. Jemné, ale suché. Úplne, že suché. Toto je úplná suchá vec. Tu je ten čip. Ten čip ja dám ešte na box. S ním ešte budeme dnes pracovať. A chcem vám ukázať ešte jednu vec. Keď si ich dám takto, že si ich zrolujem, dúfam, že všetko vidíte v poriadku, a zmačknem, tak ako vidíte, sme tam, ani som sa veľmi nemusela snažiť a vymačkla som hromadu vody. Hej, dajte mi vedieť, či to vidíte, prosím. Áno, áno. Vidíme, vidíme. Je to tá modrá, ale na tej siete tá modrá zase úplne není vidieť, ale ja si myslím, že to, že jak to tečie, to je vidno. Takisto tá druhá, Ježišmaria, to som ani som nezmačkla. Hej, čiže krásne vyteká, no krásne, no vyteká to. A tento agar-agar, keď si vezmeme, mi sa trošku už vyberá von, to je úplne jemná vec, tak ale keď si ho vezmem, že ho chcem vymačkať, vidíte, ako silno sa snažím a jedine, čo som vymačkala, že ide von. Ja mám tu pre vás ešte jeden pohár, až ho vidíte. A ja celú tú vložku do toho pohára vložím. A ukážem vám, že koľko dokáže absorbovať ešte táto vložka. Či vôbec uvidíme. Hej? Nechám si to tu. A mám pre vás ešte jeden test. Toto si odložím. Toto si nechám pred vami ešte. A keď sme hovorili o kyslom prostredí a o teda zásadom o prostredí na našej sliznici, tak je veľmi dôležité, aby to pH bolo také, aké tam má byť. A pokiaľ máme vlastne kyslé prostredie, tak vznikajú rôzne choroby. Hej? Tak ja som si dnes pripravila vlastne taký test, kde urobím do vody nakvapkám jodovú tinktúru. Urobí nám vlastne také kyslé prostredie, aby som si pomohla trošku. Čiže toto je také kyslé prostredie, ktoré vlastne spôsobuje, keď máme prekyslené prostredie dole, tak vznikajú choroby. A teraz tu mám ten náš čip z vložky a ja ho takto len vložím a skúsim vám ho takto
premiešať. Neviem, či to vidíte, ale on vlastne tú vodu zosvetľuje. Hej? Vlastne vytvára to prostredie, to prostredie. Už tým, že bol navlhčený, ale zosvetlil to. Zosvetlil. Ešte môžeme urobiť pokus s čerstvým čipom, aby ste videli, že tá vložka už absorbovala niečo. Takto vyzerajú. Takto vyzerajú intimky. Tak. Keď si vyberieme anionový čip odtiaľto, hm, vezmeme si úplne nový čip. Možno, že som tam klepla trošku viac. Ešte pridáme trošku. Aby ste vedeli teda skutočne ten efekt s čerstvým čipom. Tak. A keď to tam vložíme, tak vlastne sami vidíte, že teraz to bolo krásne vidieť, lebo už tá namočená vložka, už to bolo o niečom inom. Ale tu vidíte čerstvý čip, ako náhle vy si dáte čistú vložku, tak vlastne zlepší to pH, to znamená zníži tú kyslosť a je bližšie na tej stupnici pre zásaditosť tej vašej slíznice. Tak, verím, že sa vám pokusy páčili. Ja to dám teda všetko naspäť. A toto bolo také interaktívne. A teraz by som ešte pokračovala v podstate s prezentáciou. Takže si to zazdielam. Dobre, vložky sme už otestovali, pozreli sme sa im bližšie na zubky. Verím tomu, že sa vám to teda páčilo, ako ste videli v podstate ten rozdiel. Preto je veľmi dôležité vedieť, čo kupujete a čo to obsahuje. Vieda ma oslovila aj ďalšími produktami. Veľmi zaujímavým produktom je práve intimný gel, ktorý má prírodné zloženie. A je to taký úplne jemný gel, ktorý veľmi hĺbkovo čistí pokožku. Je vhodný pre ženy aj pre mužov, čiže je dosť univerzálny a má prirodzene blízke pH ľudskej pokožky. Čo je zaujímavé, tak vlastne obsahuje cesnak, ktorý je antibakteriálny, podporuje obrany schopnosť slizníc, takisto obsahuje zymolez, upokojuje, zmierňuje podráždenie a dodáva sviežosť. Koreň sofory žltkastej je veľmi protizápalový, zmierňuje svrbenie a začervenanie. Plod strniska monierovho je to antimikrobiálny a podporuje regeneráciu slizníc. A takisto je tam kôra aksamietnické amurské, ktorá hydratuje, tonizuje a upokojuje. Čo znamená, že je veľmi vhodný práve na tú každodennú hygienu. Môžete si ho obstarať samostatne. Mne sa veľmi páči tá kombinácia veľkého a malého. Jeden je 240 ml a druhý je 50 ml. A používať ho môžete buď takto samostatne, alebo v kombinácii práve s tým antibakteriálnym vaginálnym gelom, o ktorom za chvíľočku budeme hovoriť. Čiže za mňa toto je tiež jedna z tých súčastí našej intimnej hygieny, ktorú by mala vlastne mať každá žena. No a keď už som spomínala ten antibakteriálny vaginálny gel, tak ten vlastne pozostáva z prírodných rastlinných extraktov, má antibakteriálne účinky a vlastne má veľa prírodných bioaktívnych zložiek. Na čo všetko sa používa? Ja poviem na rovinu, že zo začiatku som mala taký veľký rešpekt, pretože som netušila, čo to je, ale samozrejme som si to tiež objednala a moja osobná skúsenosť je, že
tým, že ja som mala vlastne ten problém, kedy som prišla do Viedy, tak vložkami sa mi utišili také tie bolesti, svrbenie, ale rany sa mi, ako keby také tie hlbšie ranky, sa mi nehojili až tak rýchlo. A týmto gelom, v podstate, keď som si natrela len trošku toho gelu, tam nastala okamžite úľava, ako neskutočne. Takže ja som povedala, že toto je jedna z vecí, ktorú budem mať aj preventívne doma, aj keď samozrejme si chcem urobiť celú tú 24-dňovú kúru. A čo sa vlastne deje? Má antibakteriálny účinok. Sú to vlastne také ako keby striekačky. Tu v prednej časti je gel, v zadnej časti sa to ako keby posúva, vklada sa to do vagíny, večer je tam celý ten postup. Veľmi jednoduchá aplikácia a tým, že sa vlastne používa na dlhšie obdobie, napríklad na 24 dní, tak dokáže pomôcť pri viacerých problémoch. Napríklad jedna tuba hodinu pred intimným stykom maximalizuje účinok práve pri zmiernení zápalov a antibakteriálny účinok. Pokiaľ máte 24-dňovú kúru, tak odstraňuje povrchové zápaly. A tam je dobre potom pridať, ono vždycky sa hovorí, že aj keď robíte nejakú kúru, keď už máte nejaké zdravotné problémy, treba pridať ešte 3 až 5 dní navyše, aby vlastne sa doliečilo a zabránilo ďalším problémom. Takisto je to vlastne vaginálny gel, ktorý vyplavuje toxíny z maternice. Ja som za celú tú éru vlastne nezažila produkt, ktorý by detoxikoval maternicu. V maternici sa môže nachádzať rôzne zvyšky menštruácie, odumreté spermie, ktoré vlastne ovplyvňujú našu pleť a náš vzhľad. A tým, že sa urobí tá 24-dňová kúra, keď sa pravidelne používa, tak sa zlepšuje aj pleť. Vlastne vzniká taká zdravá farba, menej pigmentácie. Čiže hovoríme, že vlastne je to celé prepojené, takže napriek tomu, že riešime našu intimnú časť, tak veľmi veľa vecí na našom tele dokáže ovplyvniť zdravie maternice. Ochrana sliznice pošvy. Postupne vlastne obnovuje sliznicu pošvy, čím zmierňuje suchosť a drsnosť. Toto môžem potvrdiť asi po týždni natierania. Som skutočne si uvedomila, nie, že by to nebolo hneď. Ono je hneď ten komfort veľmi citeľný, hej, už po prvom použití. Ale po nejakých dňoch som si uvedomila, že ono to neprestáva, hej, že tá suchosť neprichádza. Čiže zmierňuje vlastne tú suchosť a čím vlastne vytvára ten komfort aj pre nás 50+, plus, hej. Čiže vôbec to netreba brať, že vek 50, 70, to je jedno. Dokonca vlastne podporuje aj harmóniu vo vzťahoch a intimný život tým, že vlastne práve ženy, ktoré majú ten problém s tou suchosťou, sú v komforte a samozrejme je to oveľa lepší zážitok. Omladzujú a tonizujú vaječníky, čím vlastne sa podporuje prirodzená sekrecia estrogenu. Takisto zlepšujú elasticitu kože, napínajú svalstvo a v podstate dvíhajú prsia. Ono tým, že je to celé prepojené, tak skutočne ten organizmus je úplne v inej pohode. Poskytuje viacej energie, vitality a ženského pôvabu a je to úplne bez rizika hormonálnych vedľajších účinkov. To znamená, gel pôsobí lokálne a bezpečne. No a možno si poviete, prečo sem dávam výživové doplnky. Tak, jak som hovorila na začiatku, je veľmi dobré si vyberať vedome výživové doplnky. Ja keď som videla, aké produkty má Vieda a ja som si teda prešla aj tie výživové doplnky, tak som zistila, že wow, pretože skutočne obsahuje také ingrediencie a hlavne sú vyrábané na základe tradičnej čínskej medicíny. To znamená, že sú veľmi podporujúce naše zdravie. Tieto kapsule, Fénix, ako ich voláme, vlastne podporujú čistenie krvi a posilňujú cievy. Takisto regulujú tlak, hladinu cukru a lipidov. Lipidy sú veľmi dôležité v krvi
ale musia byť v norme. Ja som napríklad nedávno mala tiež krvné testy, kde mi zistili od liekov bývalých teda poškodenie pečene a vysoké lipidy. Takže samozrejme Fénix nasadený, pretože ja potrebujem dostať do tej normálnej hladiny tie lipidy. A takisto aj cukor. Je to pomoc vlastne aj pri hypertenzii, ischemickej chorobe srdca, trombóze, všetko vlastne. Ono to, nehovorím, že je to liek, je to na podpora a prevencia. Hej? Takisto vlastne spomaluje proces starnutia. Extrakt z NATO s dvomi T, je vlastne produkt, dokonca v Japonsku je to jedlo, ktoré majú Japonci ako národné jedlo a je to veľmi, veľmi zdravé jedlo, ktoré ich udržiava práve v tej kondícii, preto sú oni takí všetci vyhladení a krásni, zdraví relatívne, pretože práve toto jedia jedlo z tohto NATO a v tomto prípade tu máme extrakt z NATO a má trombolytický účinok, čo znamená, že rozpúšťa vzniknuté krvné zráceniny a podporuje prietok krvi. Pokiaľ my nemáme tú krv v komforte, je hustá a proste má nejaké také tie zhluky, tak ona sa ani nedostane do tých najtenších kapilár v podstate. To znamená, je veľmi dôležité, aby sme udržiavali krv v tej hustote, ktorá má byť. Tam treba samozrejme piť aj dostatok vody a takisto tento Fénix k tomu veľmi dobre prispieva, k tomu prietoku. Takisto zmäkčuje cievy a je to antioxidant. A veľmi zaujímavým antioxidantom, ktorý to obsahuje, je extrakt z hroznových jadierok. Je to vlastne antioxidant veľmi silný, ktorý chráni cievy a zlepšuje ich elasticitu. A takisto znižuje v podstate krvný tlak. Je to extrakt z gynostemy pedlistej, ktorý vlastne má na starosti to, že tie cievy sú v pohode a vlastne nemajú, ten krvný tlak sa stabilizuje, takisto sa stabilizuje hladina cukru a lipidov v krvi a podporuje trombolytické účinky. Za mňa sú to kapsule, ktoré by takisto mali byť v tej preventívnej lekárničke a brať si pravidelné kúry. Moja veľmi obľúbená huba je huba Lindsay, Ganoderma, Reishi. Každý to, má to totižto viacej názvov. Je to drevokazná rastlina. A táto kombinácia, keď som na začiatku hovorila, že pozerajte sa na to, na tie zdroje, odkiaľ sú, ako sa to vyrába, tak táto kombinácia je unikátna, pretože tradičná čínska medicína má asi 365 ingrediencií, ktoré sú úplne že top. A na samom vrchu sú tri veci: linzy, cordyceps a shiitake. Huba shiitake. A práve tieto kapsule obsahujú spory a mycelium huby linzy. Mycelium je práve ten spodok. Obsahujú extrakt zo ženšeňu. Ženšeň poznáme, je to veľmi, veľmi koreň dlhovekosti, ako sa hovorí, a mycelium cordycepsu. Cordyceps samotný rastie vo veľmi vysokých výškach, v veľmi ťažkých podmienkach. To znamená, keď to rastie a žije, pretože to je chvíľu husenica a potom zase nejaký koreň, alebo nejak tak sa to volá. To znamená, že má to veľmi veľa aktívnych účinných látok. A toto obsahuje vlastne mycelium. Prečo je to veľmi dôležité? Obsahuje až 6-krát vyšší obsah polysacharidov, čím vlastne spôsobuje dvojnásobnú účinnosť. A keď som hovorila o spracovaní, tak vieda má veľmi moderné technológie spracovania, čo znamená vysoká vstrebateľnosť. Niektoré produkty môžete do seba dávať 10-12 kapsúl a žiadny účinok nemáte. Toto je skutočne vyrobené podľa takých technológií, ktoré sú šetrné, účinné a vysoko vstrebateľné. Je to vlastne čistý prírodný produkt a keďže sme hovorili o prevencii a
Častokrát sa hovorí či už sú to rakovina, alebo proste rôzne ďalšie ochorenia, tak potrebujeme imunitu a tak ďalej. A linzy vlastne má ako hlavné účinky posilňuje imunitu. Chráni pečeň a srdcovo-cievny systém, takisto podporuje pamäť, sústredenie, nervovú sústavu, keď sme sa bavili na začiatku stres, pohoda. Linzy sú tieto kapsule sú jedny z tých, ktoré podporujú práve tú nervovú sústavu. Takisto pomoc pri respiračných ochoreniach a cukrovke, protinádorové a protirakovinové pôsobenie, ako som spomínala, ženy veľakrát a stále je to na vzostupe, riešia práve rakovinu krčka maternice, rakovinu prsníkov a tak ďalej. Veľmi dôležité brať preventívne. Takisto spomaluje starnutie, to je také ako veľmi príjemný benefit a prinášajú vitalitu a krásu. Čím ma ale vieda veľmi prekvapila, to je tiež jedna z vecí, ktorú som nikde nevidela, boli elixíry. Ten, ktorý som ja používala, ktorý mne okamžite zabral, tak bol zelený elixír. Dnes vám poviem niečo o červenom elixíre, pretože na výživové doplnky tu máme úplne fantastické ďalšie webináre. Ale tento červený elixír vlastne normalizuje energetickú rovnováhu, čím posilňuje imunitu a takisto energiu toho organizmu, čo vlastne to ženské zdravie tak či tak potrebuje. Je vyvinuté špecialistami tradičnej čínskej medicíny, takže skutočne je to pod patronátom veľmi, veľmi vplyvných a učených ľudí v rámci tradičnej čínskej medicíny. Takisto je to prírodné, vysokokvalitné ingrediencie a veľmi ľahko sa vstrebáva. Sú to také fľaštičky, do ktorých sa dáva taká slamka, a pije sa to buď pol ráno, pol večer, alebo podľa toho, čo vlastne riešite. Tento červený elixír má protinádorový účinok, to znamená posilňuje imunitu, znižuje riziko neoplastických ochorení a metastáz. Takisto obnovuje energiu a boj proti únave, čo je veľmi dôležité, zvyšuje odolnosť voči stresu a fyzickej záťaži a sme opäť pri tom strese. Takisto podporuje funkciu pečene a obličiek, veľmi dôležité orgány v rámci tradičnej čínskej medicíny, čiže chráni ich pred toxickým poškodením, zlepšuje regeneráciu a detoxikáciu. Takisto je to vlastne hladina lipidov a cukru, ktorú reguluje a podporuje metabolickú rovnováhu a zdravé cievy. Prečo by sme ju mali používať? Je to vlastne vtedy, keď máme oslabenú imunitu, únavu, hormonálnu nerovnováhu, alebo sme po nejakej chorobe, pri menopauze, alebo pre zdravý životný štýl. Takže za mňa toto sú produkty, ktoré určite dávam do pozornosti. No a tento jeden produkt, ktorý skutočne som tak nejak na začiatku s veľkým rešpektom tiež na ňo pozerala, je sojový nízkomolekulárny peptid. Prečo ho spomínam pri ženskom zdraví, sa za chvíľočku dozviete. Má vlastne veľmi silnú regeneračnú schopnosť, dodáva energiu a zdravie zvnútra. A čo sú to vlastne peptidy? Peptidy sú tvorené reťazcom aminokyselín, ktoré sú zvyčajne v zhluku 20 až 50. Skôr ako vstupujú do krvného obehu, tak často prechádzajú fermentáciou. Čím vlastne je ten čas, kedy sa dostanú k bunkám, predĺžený. Nízkomolekulárne peptidy majú reťazec len 3 až 5 aminokyselín. Vďaka nanoveľkosti okamžite sa vstrievajú do krvného obehu a takisto vlastne obchádzajú celý fermentačný proces. Bunky sú okamžite vyživované. Urychľuje to regeneráciu a obnovu poškodených orgánov. A prečo je vlastne pre ženy dôležitý? Je to vlastne podpora vitality, opäť imunita a regenerácia. Častokrát majú ženy zapálené prsníky, mliečne žľazy práve po tých pôrodoch pri kojení.
Peptidový roztok, ktorý sa vlastne vytvára z tohto peptidu, z tohto prášku, sa môže naniesť na čistú pokožku a následne opláchnuť. Veľmi dobre to pôsobí práve proti týmto zápalom. Takisto to zlepšuje vlastne život aj pri náročnom dni a režime mladých mamičiek. Vieme veľmi dobre, mnohé sme už rodili a tiež sme boli mladé mamičky. Vieme, aké to je náročné vlastne s tými deťmi. A tento sojový nízkomolekulárny peptid je práve ten, ktorý aj dodáva tú energiu. Pomáha pri úprave hmotnosti. Častokrát ženy riešia to, že po pôrode priberú. Nemusí to byť po pôrode, môže to byť kedykoľvek. Ja osobne som tento sojový peptid nasadila. Brala som ho asi 12 dní. Ja mám za posledný mesiac aj asi mesiac a pol dole 6 kg. Takže tu ešte počkám, kým to pôjde ďalej dole, idú mi ďalšie krabičky, pretože ja som skončila na tom, že už nemám, ale už sú na ceste, zajtra by mali prísť ďalšie. Takže veľmi sa teším na to, kedy budem vám môcť vlastne povedať tú vlastnú skúsenosť už aj potom s tou úpravou hmotnosti, ale je to tak, ako skutočne tá hmotnosť išla dole. A čím sú vlastne známe tieto peptidy? Sú súčasťou čínskeho národného wellness programu. Táto technológia je pre nich ako pre zdravie a dlhý život. To znamená, že oni skutočne týmto žijú, používajú tieto produkty a majú to ako súčasť ich života, ich životného štýlu. No a o týchto produktoch vám nebudem hovoriť podrobne, pretože na toto už máme veľmi veľa webinárov, ale som si dala za povinnosť to spomenúť, pretože ja si myslím, že tieto produkty by nemali chýbať u nikoho doma. Je to biomasážny prístroj BEM a keď ho spomeniem pri ženských problémoch, tak skutočne, má to termo režim, to znamená hreje krásne, tak sa dá vlastne aj to brúško alebo čokoľvek, čo nás bolí, masírovať a vlastne prehrievať si počas svojich dní. Takže to je taký, že úplne skvelá vec. Samozrejme má to hromadu ďalších benefitov a nie len na naše dni, takže za mňa je to pomocník, ktorý by mal byť v každej domácnosti, v každej rodine. Takisto aktivátor buniek, veľmi sa teším, že už ho mám doma, pretože takisto som riešila nejaké poranenia a práve týmto aktivátorom, a to mám takú najčerstvejšiu asi skúsenosť, používam ho celkovo na celkové ozdravenie, pretože riešim viacej zdravotných problémov, ale mala som také otvorené ránky, ktoré mi po aplikácii v podstate sa krásne pozatvárali. Takže opäť ďalšia moja skúsenosť. No a sauna Bagua, tak to je vlastne tiež jeden z tých produktov, ktorý by mal byť v každej rodine, pretože keď už sme hovorili o tom, že potrebujeme sa zbavovať toxínov, detoxikovať, dostávať sa do harmonie a tak ďalej, tak práve táto sauna je ten produkt, ktorý nemusíte i chodiť do preplnených saun alebo tam, kde je veľa ľudí. Máte to doma, viete si to kedykoľvek rozložiť. Má to fantastické účinky. Komu vadí v podstate, ja napríklad nemôžem chodiť bežne do sauny, pretože mne tam vadí ten vzduch, tým, že je tam aj tá hlava, ten vlhký vzduch. Takže toto je vec, ktorá úplne fantasticky. Hlava je vonku a telo detoxikuje. Nie len pre vitalitu, pre zdravie, ale aj pre krásu. Tak. No a keď si to tak zhrnieme, prečo som to vlastne celé takto mala, tak tieto produkty vlastne spoločne poskytujú takú komplexnú starostlivosť, ktorá pokrýva všetky dôležité orgány a oblasti nášho ženského tela. Či je to intimná hygiena, ochrana, regenerácia pošvy, prevencia zápalov, pocit sviežosti a pohoda každý deň. Takisto je to detoxikácia, obnova, ako som aj pri tej saune spomínala, podpora metabolizmu, tá sauna fantastická pri chudnutí, vyplavenie toxínov, omladenie a vitalita organizmu. Krv a cievy, zlepšenie krvného obehu, regulácia tlaku, cukru, lipidov, podpora zdravého srdca a takisto ciev. No a čo sa týka imunity a hormonálnej rovnováhy, takisto je tam posilnenie tej obrany schopnosti,
vyrovnanie tých hormonálnych cyklov, podpora celkového zdravia a energie. A je vlastne taký výsledok, že ženy získavajú komplexnú ochranu, vitalitu a takisto tie pocit tej pohody. To znamená, nie len na tej vonkajšej úrovni, ale vlastne aj vnútorne podporíme zdravie a prevenciu všetkých ochorení. Aspoň v rámci toho. Tak, a ja už som v závere. Ďakujem veľmi pekne, že ste prešli svetom ženského zdravia. Pokiaľ by ste ma potrebovali kontaktovať, tu sú na mňa kontakty a ja už predávam slovo Oksane, ktorá teda